Vidíme, že súboj je vyrovnaný, ale náhle sa dopredu stlačil nováčik, ale v zápätí ho vystriedal odstieňaný jazdec. Ale pozor, situácia sa mení. Vidíme, že súčasťací uprostred naberá nový dyk a dostáva sa na čelo nášho cyklistického pelotónu. A pozrite sa, vážení športoví priatelia. Odstieňaný jazdec nezvládol svoj stroj a narazil ním do nováčika, ktorý sa už nemohol vyhnúť a zabrániť sa kolízii. A nám mrežia poskytne aj spomalým záber. A tu ho máme. Čo narobíme? Ostáva nám už len jediný jazdec, ktorý si istotne uvedomuje, že ostal na trati sám a taktiež vie, že sviat nie je vôbec jednoduchá, takže sa nečudujme, že ho odrel studený pot. Teraz môžeme vidieť prvé nástany našich ciest. Pred našim jazdom sa črta veľmi nebezpečná, ostrá ľavotočivá zákruta. A následne pravotočivá zákruta. Áno, dokázal to úplne brilantne. A teraz sa naozaj zapotí, lebo sa blíži nepríjemné stúpanie. Už ho tu máme. Je to neuveriteľné prevýšenie. 800 metrov za 2,5 km.